Obyvatelia Bratislavskej ulice v Žiline v tomto predvianočnom období nelenia. Priestor medzi bytovými domami chcú premeniť na športoviská pre deti a mládež. Bude tu futbalové ihrisko, aj basketbalové ihrisko, bude to také detské ihrisko, lebo je tu, dá sa povedať, veľa detí. Nemajú si kde ani hrať, nič takého podobného. Toto ihrisko vzniklo z iniciatívy pána Jozefa Balcu, ktorý bol kedysi riaditeľom katolíckej charity. Tu vlastne zistili sme, že nie je žiadny prvok detský, žiadna hojdačka. Chlapci hrávajú fotbal, oni túžia byť slavní fotbalisti a v tom priestore tu na to bolo rigoli úplne zničené, takže manželka pána Balcu robila projekt, že by sa tam urobil spevnený povrch, bránky, všetko, aby mohli hrať. Spolupráca poslancov mestského zastupiteľstva v Žiline s miestnou komunitou priniesla hneď niekoľko pozitívnych zmien. Do nedávna bol terén v okolí bytoviek len ťažko prejazdný. No a túto cestu, to mesto našlo nejaké prostriedky. Je to z takej vlastne drti urobené, ale veľmi kvalitne, však tu boli. Tu sa nedalo prejsť, tu sanitky nemohli prejsť, tak vidíte, že ak sa to tu zlepšilo za tie roky, ak si pamätáte, tu sa chodilo v odpadkoch, v čižmách. Takže tá cielená práca s touto komunitou prináša ovocie. Ja som veľmi rád. Aj komunitné centrum, ktorého úlohou je poradenstvo a pomoc občanom, podlieha rekonštrukciám. Na Bratislavskej ulici býva približne 400 až 450 obyvateľov, z toho cca polovica tvoria deti. Nastal tu veľký progres, máme rekonštruované komunitné centrum, máme rekonštruovanú strechu, strop, podlahu, máme nové svietidlá, máme tu krásnu asfaltovú cestu, kde vlastne deti teraz trávia svoj voľný čas na kolobežkách alebo bicykloch. Ja verím, že to bude iba napredovať. Teraz je situácia celkom dobrá, bolo to tu oveľa horšie a chceme trošku zvýšiť nárok na občanov. Aj oni si to zaslúžia, vieme, že to dokážu, takže sme sa rozhodli, že urobíme pre nich školenie na separovaný zber odpadu. Ideme na to postupne. Uvidíme, koľko rodiny sa zapoja, ale určite tí, ktorí boli na školení, sú takí mienkotvorní a oni, som presvedčená, že sprostredkujú tieto vedomosti aj ďalším občanom tejto komunity. Máme už aj vreca dodané, čiže uvidíme ďalej. Až to pôjde dobre, tak bude sa v tom pokračovať. Až nie, tak uvidíme. Čas všetko ukáže. Keď som bol ešte v minulom volebnom období, tak nemal som žiadnu podporu poslancov a teraz je tu Zuzka Balogová priamo z tohto volebného obvodu, kde sme vymysleli lipu priateľstva, sme zasadili minulý rok. Romovia si sami urobili tú drevenú ohrádku, zabetonovali, hlinu sme im zohnali a lipa nie je zničená a trvá, takže budúci rok by sme chceli pomôcť, možno nejaké kvety tu zasadiť, že by si oni svoju pomoc neurobili, ale pomôcť im materiálovo. Nejaké také kvetináče, drevené, vyvýšené, aby tento priestor sme skrášili, aby sa tu dobre žilo. Poslanci mestského zastupiteľstva chcú v budúcnosti presadiť zabezpečenie verejného osvetlenia v obytnej zóne a kamerový systém.